demokratické hnutie dlhodobo a stále hovorí o tom, že konsolidácia, ako sme ju mali možnosť vidieť z dielne vládnych strán, zvlášť z dielne Smeru, je nastavená zle. Dnes vás chceme informovať o našom postoji o energopomoci. Ako nedobre narába vládna koalícia s energopomocou, akým nesprávnym smerom, akou nesprávnou cestou sa vydali. Už niekoľko rokov kresťansko-demokratické hnutie hovorí o tom, aby bol schválený zákon o energetickej pomoci. Aby ľudia, ktorí sú odkázaní na pomoc s energiami, dostali viac peňazí, možno stredná vrstva menej peňazí na pomoc v energopomoci a tí najbohatší nepotrebujú nič, lebo si vystačia s vlastnými príjmami na drahé energie. Kresťansko-demokratické hnutie taktiež kritizovalo a bude kritizovať to, aby sme eurofondy spálili v kotloch. 435 miliónov eur sú peniaze z eurofondov, ktoré mali slúžiť na rozvoj našej krajiny, ktoré mali slúžiť na rozvoj regiónov, miest, obcí, dopravnej infraštruktúry, domov sociálnych služieb či nemocníc, možno škôl. Tam tie peniaze budú chýbať. A práve preto kresťansko-demokratické hnutie hovorí jasne a jednoznačne, nie je dobre, ak sa eurofondy spália v kotloch. Bližšie o týchto veciach povie náš ekonomický expert a poslanec Národnej rady Jozef Hajko. Nech sa páči. Prajem všetkým príjemný deň, aj keď upršaný, ale príjemný. Takže čo sa týka energodotácií, máme teraz v parlamente predložený zákon, ktorý má riešiť po novom energopomoc, ako to nazýva, my to nazývame skôr energodotácie, lebo zatiaľ to speje presne k tomuto. A práve v tomto momente rokujeme o tom, že tento zákon má byť schválený v skrátenom legislatívnom konaní. Takže vám poviem postoj k tomu zákonu aj okolnosti okolo neho. My si uvedomujeme, tak ako povedal predseda, my si uvedomujeme, že sú tu ľudia na Slovensku, ktorí potrebujú pomoc s energiami a je to o to dôležitejšie alebo o to významnejšie, že dnes veľmi ťažko doliehajú na obyvateľov, na rodiny dôsledky konsolidačných balíkov vlády Roberta Fica aj ďalšieho balíka, ktorý si tu schválili takým grobiánskym spôsobom včera. Skutočne tie dosahy budú priamo na ľudí. Takže je na mieste, aby sme hovorili o tom, že akým spôsobom pomôcť tým najbiednejším. A samozrejme my to hovoríme od začiatku, že treba pomáhať adresne, to znamená tým, ktorí majú najhlbšie do vrecka, tak najviac a treba to odstupňovať. My sme čakali od tejto vlády, od jej nástupu, že túto otázku zvládne. My sme to čakali od konca roka 2023. Už vtedy sa hovorilo o adresnej pomoci. A hovorila to aj ministerka hospodárstva. Ja na hospodárskom výbore som mi počul v Lani rozprávať o tom, že má v talóne dva návrhy, ako má vyzerať adresná energopomoc. Viete, ako to dopadlo napokon? Dokonca ešte o týchto zákonoch hovorila pred koncom minulého roka. Prišiel Robert Fico, buchol po stole a povedal, nie, ideme plošne dávať dotácie ďalej. A tak vyčlenili 800 miliónov eur v tohtoročnom štátnom rozpočte, že sa plošne rozprestrí tá pomoc vo forme zastropovaných cien. To znamená, všetci majú tie zastropované pomerne nízke ceny. Čakali sme úpenlivo, že príde ministerka hospodárstva s nejakým novým návrhom. Tento rok, pred pol rokom, sme rovnako v skrátenom legislatívnom konaní schvaľovali zákon, ktorý má presne názov, je taký dosť zložitý, o poskytovaní údajov na účel adresnej energopomoci. Neúschol atrament na papieri, už je zákon preč. Už tento nový, ktorý predložili, vlastne ten starý ruší a vzniká taký 20-stranový moloch, ktorý tu máme, ktorý v podstate nerobí nič iné, len to, že upravuje povinnosti niektorých inštitúcií, definuje nejaké domácnosti a tak ďalej. Dokonca upravuje povinnosti, aby si vymieniali informácie medzi sebou štátne inštitúcie. Potrebujú na to zákon doslova, aby si tie štátne inštitúcie medzi sebou posúvali informácie. Takže čo je na tomto zákone vôbec najdôležitejšie je to, že tento zákon vlastne nerieši nič. To je dôležité. Nerieši nič. A poviem vám prečo. Ja to nazývam zmocňovací zákon. Pretože tento zákon dáva do rúk vláde právomoc, aby ona rozhodla, že akým spôsobom bude tie peniaze rozdeľovať. Je to veľmi podobné, ako sa včera schválila novela alebo pozmeňovák k tomu zákonu o
konsolidácii, kde umožnili vláde, aby vláda rozhodla, ako sa budú zdaňovať hracie automaty. To znamená, žiadne sumy, príde vláda a povie si, bude to toľkoto, tak to bude toľkoto. Jednoducho dali im do rúk nástroj, aby obišli parlament, obišli zákon a aby si mohli rozhodovať sami. Toto isté sa stane pri energodotáciách. Čo dnes o nich vieme, o tých energodotáciách? Vieme dve konkrétne veci. Prvú vec spomenul predseda, a to je, že budúci rok vypočítali si sumu 435 miliónov eur, rád by som ju tiež videl, ako vypočítali, ktorú budúci rok posunú domácnostiam. Druhý konkrétny údaj, druhý a posledný konkrétny údaj, ktorý vieme, je, že táto pomoc, tieto dotácie sa majú týkať 90% domácností. Prosím vás pekne, 90% domácností, to je skoro ako všetky. To znamená, že aj tým stredným, aj tým bohatým, tí, ktorí to nepotrebujú, aj tí, čo si vykurujú bazény a tak ďalej, komu sa vlastne bude tá pomoc poskytovať? To dodnes nikto nevie. Akurát vieme to, že tu je nejaká pevná suma. A teraz tej sume. Zaražajúce je, že týchto 435 miliónov eur sa má čerpať z eurofondov. To vraj vyrokoval predseda vlády v Bruseli, keď sa zhrdzal a podpísať sankčný balík. No je to veľmi, veľmi diskutabilné, či vôbec tie peniaze z tých eurofondov môžu prísť, pretože sám štátny tajomník ministerstva investícií hovorí o tom, že všetky členské štáty by museli súhlasiť, aby tieto peniaze sa prejedli u nás, ako spálili v tých kotloch. Je to úplne logické, pretože na tieto peniaze sa pozbierali všetky členské štáty. A teraz my ich tu máme prejesť. Zaujímavou konštrukciou prišiel priamo na hospodárskom výbore aj štátny tajomník ministerstva financií, ktorý povedal, že možno to bude tak, že to nepôjde možno z tých eurofondov, že sa to nakoniec zaplatí zo štátneho rozpočtu, ale tá diera, ktorá tam vznikne, tak tá sa zapláta tými eurofondami. Prosím vás pekne, čo je toto za riešenie? A ešte si to započítajú do nejakého konsolidačného balíka. To je strašné riešenie. A druhá vec je to nehospodárne, samozrejme. Sú to peniaze z eurofondov, ktoré sa majú minúť na investície. My sme poddimenzovaní investične. To znamená, tieto peniaze majú ísť na investície, namiesto toho ich spálime v kotloch. A tretia vec, čo poviem k tomu, je, že ak vláda hovorí o tom, že nevyužité eurofondy ideme minúť týmto spôsobom, priznáva si, že ich nevie čerpať. Však to je katastrofálna situácia. Viete, aké je čerpanie v súčasnosti ku koncu augusta 10%. 10% je čerpanie. Tak potrebujeme tie peniaze z tých eurofondov, tak ich potrebujeme a my ich ideme spáliť. Keď si pozrite správy ratingových agentúr, každá jedna vám napíše, neznižíme vám rating, ak budete vedieť využívať eurofondy. Nevieme ich využívať a dokonca to priznáme a ešte tie eurofondy takýmto spôsobom spálime. Posledná vec, čo k tomu poviem, rozmýšľal som nad tým, že prečo to tak tlačia v tom skrátenom konaní, hoci v podstate dáva iba zmocňovacie právo vláde, však oni si rozhodnú a vláda si bude môcť rozhodnúť, neviem, niekoľko mesiacov možno bude rozhodovať, ako to bude vyzerať, tá pomoc a o tie dotácie. Robia to preto, aby si to mohli zakomponovať do štátneho rozpočtu. Pretože včera odtiaľ to odišli so schváleným balíkom, hej, a teraz už môžeme ten rozpočet si nejako nakresliť a tam do toho štátneho rozpočtu vložia tých 435 miliónov eur. To znamená v zákone roka, ktorý si schvália pravdepodobne tak, ako predchádzajúce 2 roky sami sebe, tak v tom zákone roka tých 435 miliónov eur bude zakotvených. Z tohto pohľadu ja vnímam aj to skrátené legislatívne konanie, lebo možno to schválime v priebehu pár dní, je to veľmi pravdepodobne, teda nie my, ale vládni poslanci to schvália, tak do niekoľkých dní by to hovorím, malo byť schválené a malo by to byť podkladom na štátny rozpočet. Preto to skrátené legislatívne konanie. Preto táto kamufláž. Takže, čo sa týka postoja KDH, zopakujem opäť, KDH je za to, aby sa kompenzovali náklady domácnostiam, ktoré sú na tom ozaj zle. Sme za to. Dlho kričíme potom, aby sme mali zákon o energetickej chudobe, aby sme ju mali aspoň definovanú. Je veľmi vágne dnes definovaná v našej legislatíve táto energetická chudoba a my vlastne nevieme, podľa súčasnej legislatívy vôbec nevieme, že k komu vlastne tie peniaze majú ísť. Takže toto je úloha vlády. Obávam sa, že týmto spôsobom, ako to dnes máme v parlamente a ako sa to s veľkou pravdepodobnosťou schváli, tak nebudeme mať stále jasno, akým spôsobom vlastne tie domácnosti, ktoré majú hlboko do vrecka, akým spôsobom budú kompenzované.
Nech sa páči otázky. Nech sa páči najprv otázky k téme, ak poprosím. Jedna k téme, druhá nie. Nech sa páči. Tak, ako máte? Dobrý deň, Lukáš Zivý, televízia JOJ. Pán premiér mal teraz tlačovú konferenciu, kde hovoril aj o tom, že dnes o 17. chce pristúpiť k hlasovaniu o zmenám v ústave. Včera sme mali teda informáciu, že to prepadne na ďalšiu schôdzu. Dnes nakoniec ide sa o tom hlasovať, takže prvá otázka, ako to vnímate, takéto zmeny postojov a ako budete hlasovať? Kresťansko-demokratické hnutie vyjadrilo už dlhodobo svoj postoj. Konec koncov takmer 90% našich vecí do súčasného aktuálneho znenia ústavy prešlo vlastne z dielne KDH. My sme mali možnosť aj absolvovať napríklad stretnutie s Oliviou Morel, ktorá tu prišla rozprávať o zákaze surogátneho materstva, bola nadšená tým, že aj takýto zákon tu je. My kopírujeme náš program, náš hodnotový svet a pripomínam a zdôrazňujem, nie sú tam veci, ktoré sú náboženské. Sú to hlboko ľudské, humánne veci, ktoré ochraňujú človeka a ľudskú dôstojnosť. A preto je aj našou takou morálnou cťou a povinnosťou zahlasovať za zmeny v ústave. Čiže ja ako predseda kresťansko-demokratického hnutia pre túto chvíľu poviem, že my za túto ústavu hlasovať musíme, lebo prešli naše pozmeňovacie návrhy v druhom čítaní a otázka je, že či to bude riadne hlasovanie, tajné hlasovanie. Otázka je, že či sa zachovajú tak aj iní politici, ktorí majú konzervatívne zmýšľanie a takéto nazeranie na svet, lebo radia sa medzi takých. Jediný problém, ktorý tam je, že mali by hlasovať v úvodzovkách, to poviem, že s Ficom. Ja v tomto prípade nepozerám, s kým hlasujem, ale za čo hlasujem. Tajné hlasovanie pri tejto... Vrajím, že ja v tejto chvíli neviem, lebo Smer chystá nejakú veľkú tlačovku o 16. Takže tam môže vzísť z toho ešte čokoľvek. Čo sa týka 15. septembra, teda dobrý deň, Marko Trusina, televízia TA3. Čo sa týka 15. septembra, zvažujete podať na ústavný súd, lebo ak by Vatikán nesúhlasil s tým, že sa zruší ten sviatok, tak je to porušenie Vatikánskej zmluvy a teda je to protiústavné. Pred chvíľou pán Matovič povedal, že sa dohodnete v opozícii a následne. Tie medzinárodné zmluvy sú nadradené nad našou legislatívou a taktiež je nadradená aj Vatikánska zmluva. A premiér na tej jeho tlačovke povedal zo pár vecí, ktoré mi celkom nie sú jasné, naozaj, lebo najprv tam bol sviatok 6. januára a že vraj to bolo po dohode, nevedel ani priznať to, s cirkevnými predstaviteľmi, potom zrazu, že už nie, že už to je niečo iné a dohoda bola, že 15. september, aj v jednom, aj v druhom prípade. A zdôrazňujem, nech si naštuduje, že aký je rozdiel medzi prikázaným a neprikázaným sviatkom cirkevným, veď konec koncov je aj brmovaný, ako sa hrdil, tak konec koncov dôležité je, aby vedel aj rozlíšiť aj to, čo je patronka Slovenska. Aj keď to nie je prikázaný sviatok, je to symbol toho, že Panna Mária sedembolestná a v Šaštine mnohí vládni predstavitelia a ministri aj boli na tejto výročnej púti. A oni jednoducho idú teraz si klásť otázku a schválili si včera dokonca ústavnou väčšinou s Progresívnym Slovenskom zrušenie toho, aby to bol deň pracovného pokoja. Samozrejme, sviatok ostane sviatkom, hlavne pre veriacich. Tí, ktorí ho nechcú svetiť, nemusia, veď to je každého osobná vec, to ani nenutíme, ale na 15. septembra de facto už nebude deň pracovného pokoja a pre nás, pre kresťanských demokratov, ostáva to, že my ostaneme verní aj hodnotám a samozrejme aj týmto sviatkom, ale aby som zodpovedal možno v krátkosti na vašu otázku, Ústavný súd to môže riešiť iba v prípade, že sa nedohodnú vrcholní predstavitelia, zastupcovia cirkvi a Vatikán. Zrejme tam nejaká dohoda, asi podľa toho, keď to dali na tlačovku, je, ale my ju nepoznáme. Čiže výsledok sa bude až vidieť, keď dojde k obojstrannej dohode a podpísaná bude časť alebo dodatok Vatikánskej zmluvy, že sa vyňal sviatok 15. september. Ináč to ja momentálne v aktuálnej situácii ani nevidím.
Nech sa páči. Dobrý deň, Interrady, agentúra SITA. Ja sa vrátim k tej téme novely ústavy. Ste spomínali, že máte nejakých možno nerozhodných ešte poslancov KDH, čo sa týka hlasovania, že by teda nie všetci hlasovali možno za tú novelu ústavy o zakotvení pohlavia. Hovorí sa o meno pána Majerského, myslím ešte, že je taký nerozhodný, alebo že nechce hlasovať, a pána Mikloška. František Majerský a František Mikloško povedali už v júni svoj názor na vec. Nie sú členmi KDH, ja im do svedomia vstúpiť neviem, mocensky prikázať nedokážem, takže tak ako hovorí svätý Tomáš Morus, moc kráľa končí pri svedomí podaného. No a na toto som chcela akože nadviazať, že teda ako potom, síce tu nie sú teraz, len ich som sa chcela spýtať, že teda ako budú vysvetľovať možno veriacim ľuďom, že teda za to nehlasujú, lebo to je, nie je to také, že historické premerhanie tej šance, lebo možno to nebudeme mať inokedy, že teda oni tak veľmi jasne povedali, že nechcú za to hlasovať, že či potom nesklamú voličov v tomto smere. Čo si o tom myslíte? Nechcem hovoriť za nich, to možno tie otázky treba položiť im. Ja by som bol samozrejme najradšej ako predseda Kresťansko-demokratického hnutia, aby všetci členovia klubu, nielen členovia KDH, ale všetci členovia klubu zahlasovali za tieto ústavné zmeny, lebo tak ako som povedal v úvode, kopírujú náš hodnotový program, ale aj program KDH a z tohto programu by sme nemali vybočiť. Ďakujem pekne, pán Hajko, musel ísť do pléna, do rozpravy, takže ho ospravedlňujem. Ak nie sú ďalšie otázky, tak ďakujeme všetkým za účasť na tlačovej konferencii. Pekný deň.